Potiahli teda ešte raz. Detko, repku, babka, detka, vnúčka, babku ťahajú a ťahajú, ale repku vytiahnuť nemôžu. Ešte raz málo. Povedal detko a trochu odfúkol. Aha, tamto beží Dunčo. Povedala babka. Dunčo, Zvolala Zuzka. poď nám pomôcť repu vytiahnuť. Dunčo ochotne priberal a zavrtel chvostíkom. Detko ho poťapkal po hňatom kožuchu. Postavíš sa tuto, za mňa aj za babku, babka za detka a budeme ťahať, rozumel si? Vysvetľovala Dunčovi Zuzka. Dunčo zavrtel chvostíkom, že rozumel. A tak sa zasa postavili. Prvý detko, za ním babka, za ním vnúčka a na konci Dunčo. Teraz! Skríkol detko. Technická prestávka. Nejde. Haló? Už hej. Haló? Nejde. Ide. Nejde. Krič. Ináč to počuť vonku, to počuť do toho starého operátu, to všetko počuť. Není? Není to počuť? A už je? Koniec technickej prestávky. Skríkol detko a potiahol celý zemi. Babka potiahla celý zemi, aj vnúčka potiahla. Čuky prichádza. Aj Dunčo potiahol celý zemi, ale repa držala ako piletera. Ešte raz! Zavedol detko a tak všetci ťahajú dedo repku, babka, detka, vnúčka, babku, plíček, ničku. Ťahajú, vytiahnajú. Málo nás je. Hlavne, že sa my bavíme. Povedal detko a ozval sa koho by ešte zavolal na pomoc. Mňau, Ozvalo sa spoza. To musíš tady. mňau. Taktiež som povedal, že sa nesmú zavolať. Murka. Potešil sa To je detko. moje pravidlo, proste keď sa nebudem tuto dostať. Ideš ako na zavolanie. Nože sa postav tuto za Dunča a keď poviem ťahajme, tak potiahneš aj ty. Rozumela si? Odpovedala vnúka, ale mimo sa pretiahla. Nechceme počuť nejaké výhovorky. Prísne povedal detko. Už sa aj postav za Dunča, keď sa všetci pousilujeme, iste sa nám podarí repu vytiahnuť. Čo mala Murka robiť, keď nechcela nahnevať detka? Neochotne sa postavila za Dunča a opatrne sa chytila jeho hudnatého kožucha. Poriadne ho chyť. Povedal detko. Neulievaj sa. Murka sa teda chytila Dunča mocnejšie. Tak, to je správne. Pochválili detko. A teraz sa pochytajme aj my ostatní, dobre? A tak sa pochytali dedo, repku, babka, detka, vnúčka, babku, psiček, vnúčku, mačka, psička a tak ďalej a tak ďalej. Ťahajú, ale tú potvoru repu potvorskú nie a nevyťahnuť. Ešte! Volá detko. Všetci zabrali z celej sily. Ešte trošku. Čo znie? Tuším sa kuštiček pohľad. Nože sa pochlapte, už stačí len maličko. Všetci ťahali a cítili, že už naozaj stačí len maličko. Vtedy z dier i vykúkla Míška. Nože Hryska, poď prosím ťa, pomôž nám repku vyťahnuť. Poprosila matka. Vypískla Míška a vrčko vybehala z diery. Sem sa postav za Murku. Myška sa poslušne zaradila za Murku a zadívala sa na detka čiernymi lesklými očičkami ako kodáliky. Výborne. Povedal detko. A teraz všetci spolu ťahajme. A ťaháme. A tak ťahali dedo, repku, babka, detka, vnúčka, babku, psíček, vnúčku, mačka, psíčka, myška, mačku. Ťahali, až sa im stežky palilo. Dedovi od námahy vystrúpil na čelo. Baba fučala ako parná lokomotíva. Vnúčka zaťala zuby, zavrela oči a lica jej červenili ako paradajka, ale babku nepustila. Dunčo ani nedýchal a ťahal, čo mu sily stačilo. Murka sa tiež usilovala, hoci jej z prvotí sa ani trochu nechcelo. A Myška, vrbučka Hryska, tej skoro vyliezli oči na hlavy, ale nepopustila. Zrazu repa začala pomaličky povedovať. Už to bude. Zvolal detko. Nezdávajme sa. Fučala babka. Ešte kúsok. Dýčala vnúčka. Ťahal cviček. Mňau, mňau.
Usilovala sa Matička. Myška si ani nič nepomyslela, ani nič nepovedala, len poriadne potiahla. Repa odrazu urobila hop a bola vonku. Všetci sa prekoprcli, detko na babku, babka na vnúčku, vnúčka na psička, psiček na Matičku a Matička na myšku. Ale tú obrovskú repu predsa len vytiahli. To bolo radosti. Večerníček. Skončil. Ďakujeme za pozornosť, rádio, večerka, dobrú noc.